Pod názvom Deň narcisov zorganizovala 13. apríla Liga proti rakovine tradičnú celoslovenskú finančnú zbierku na pomoc onkologicky chorým pacientom. Keďže tohtoročný už 22. ročník pripadol na piatok 13., ktorý je spojený s poverami o nešťastí, organizátori chceli všetkých ľudí vyzvať a motivovať, aby spoločne zmenili tento deň na lepší, a to práve prostredníctvom Dňa narcisov. Úlohy hlavného organizátora tejto zbierky v Holíči sa opäť zhostili učitelia a žiaci základnej školy na Bernolákovej ulici. Dobrovoľníci najprv oslovili svojich spolužiakov a učiteľov vo vestibule i triedach a zavítali aj na ďalšie základné školy. Prichádza jar a s ňou aj verejná finančná zbierka Deň narcisov. V tento deň môžete aj vy prispieť ľubovoľnou sumou peňazí. Váš príspevok pomôže pacientom, ktorí trpia týmto rakovinovým ochoreniem. Veľmi pekne vám ďakujeme za váš príspevok. So špeciálnymi pokladničkami určenými pre túto finančnú zbierku žiaci s učiteľmi zavítali nielen do škôl, ale navštívili aj mestský úrad. Okrem zamestnancov jednotlivých oddelení venoval finančný príspevok na konto Ligy proti rakovine aj primátor. Úsilie žiackých dobrovoľníkov opäť podporili členovia holíckych organizácií Jednoty dôchodcov a Slovenského zväzu telesne postihnutých, ktorí oslovili okoloidúcich v uliciach mesta. Symbolický kvet narcisu, ktorý darcovia za svoj finančný príspevok dostali, bol vyjadrením ich spolupatričnosti a úsilia pomáhať ľuďom postihnutých onkologickým ochorením. Prečo ste sa rozhodli aj vy prispieť na konto Ligy proti rakovine? Preto, lebo to je dobrá vec a dúfam, že tie peniaze budú využité na tie pravé účely. Človek nevie, co ho môže počkať, jaká choroba na neho môže dojít. No a tým, keď to idete do nemocnice a vidíte to tam, tak aspoň takýmto malým. Takúto malú částku sme prispeli na to a keď každý prispie takú malú částku, tak sa to nejak znásobí a bude to lepšie. No lebo ja som sama rakovinárka, takže prekonala som 2 razy rakovinu. Tak prispiem vždy. Ja si myslím, že ľudia si majú pomáhať. Máme také problémy aj v rodine, takže človek sa chce ako angažovať na toto. A je to dobré, dobré je to. Prečo sme sa rozhodli? Každý rok prispievame a je to asi dobrá vec. No. Počas Dňa narcisov boli ľudia v Holíči mimoriadne štedrí. Vďaka ich šlachetnosti sa podarilo vyzberať doteraz najvyššiu čiastku 4312 eur, vrátane 69 eur, ktorými v predvečer verejnej zbierky prispeli účastníci besiedky základnej umeleckej školy. Výťažok bol zaslaný na konto Ligy proti rakovine, ktorá ich použije na realizáciu projektov a aktivít zameraných na pomoc onkologickým pacientom a ich rodinám na Slovensku.